Aj vo štvrtok sú pripravené najnovšie správy. Vitajte. Najprv aktualizácia údajov zo stránky covid19.rs. Za posledných 24 hodín bolo v Srbsku testovaných 8804 ľudí, z nich 321 malo pozitívne výsledky. Momentálne je hospitalizovaných 4353 pacientov, z toho 150 je napojených na respirátory. Za posledný deň 7 zomreli. Epidemiolog Predrag Kon dnes zhodnotil, že situácia v Srbsku sa stabilizovala, avšak v krajine je ešte stále veľký počet infikovaných. Pre televíziu Pink uviedol, že počet pozitívnych PCR testov klesol na 8% z celkového počtu pacientov, ktorí boli vyšetrení. Kon odhaduje, že vyrovnanie epidemiologickej krivky pôjde pomalšie, pretože nemožno očakávať, že rúška spomalia šírenie vírusu tak rýchlo, ako zákaz vychádzania, ktorý trval počas mimoriadneho stavu. Nové laboratórium Vatreno oko v Niši, kde sa budú testovať vzorky na prítomnosť koronavírusu, bolo otvorené dnes za prítomnosti predsedničky vlády Srbska Any Brnabičovej, ministra zdravotníctva Zlatibora Lončara, veľvyslankyne Číny v Srbsku Chen Bo, starostu mesta Niš a mnohých zdravotníkov. Laboratórium začne s plnou prevádzkou od zajtra a denne sa tu spracuje okolo 1000 vzoriek. Vybavenie priestorov, ako aj zaškolenie pracovníkov zabezpečili srbská a čínska vláda prostredníctvom čínskej firmy Zijin. Z čínskej strany ide o investíciu v hodnote 500 000 eur a vláda Srbska vyčlenila na tento projekt 3,5 milióna eur. Vatreno oko, ktoré sa postavilo za rekordné 3 mesiace, je druhé najväčšie laboratórium tohto typu v Srbsku. Prvým je Klinické centrum Srbska v Belehrade. Prezident Srbska Aleksandar Vučić sa dnes obrátil k verejnosti a povedal, že Srbsko sa pokúsi vo veci dialógu medzi Belehradom a Prištinou zachovať svoju pozíciu úprimného partnera a vyjednávača, ale bude aj silné, aby odmietlo niečo, čo nie je kompromisom, ale nátlakom na Srbsko. Vyjadril prekvapenie nad vyhlásením kosovského premiéra Abdulláha Chotyho, že sa v Bruseli začala spisovať záverečná dohoda bez nášho vedomia a Brusel to nedementoval. My o ničom nevieme, no vieme, že chceme naďalej hovoriť o témach, ktoré ostali na stole a chceme hovoriť o plnení dohody, ktorá bola podpísaná v apríli 2013, povedal Vučić. Shodnotil, že Srbsko čakajú ťažké dni a že bude potrebné vynaložiť veľa energie a síl na dosiahnutie kompromisu. Škola pre základné a stredné vzdelávanie pre deti s poruchami vo vývoji Anton Skála v Starej Pazove podpísala dnes zmluvu o donácii na nákup učebných pomôcok pre tzv. Interaktívnu 3D učebňu na prácu v škole a vo virtuálnom prostredí na učenie na diaľku. Prostriedky vo výške 10 000 eur na zlepšenie výuky darovala maďarská firma Smart Energy Investment s cieľom uľahčiť vzdelávanie žiakom s poruchami v rozvoji, a to moderným spôsobom, ktorý zodpovedá 21. storočiu. Pri slávnostnom udelení tejto donácie boli prítomní veľvyslanec Maďarska v Srbsku Attila Pinter, honorárny konzul Maďarska v Srbsku Nemanja Milutinovič, predseda obce Stará Pazova Đorđe Radinovič, riaditeľ firmy Smart Energy Investment Obrad Tadič a tiež riaditeľka školy Táňa Todorovičová. Škola Anton Skála v Starej Pazove je prvou školou v Srbsku, ktorá v najbližšom období bude mať možnosť viesť výuku prostredníctvom tejto modernej 3D učebne. V rámci nej je k dispozícii 130 rozličných interaktívnych projekcií, vďaka ktorým sa žiak učí, zabáva, učí sa koncentrovať a precvičovať motoriku a podobne. Dnes sa v Starej Pazove konala akcia dobrovoľného darovania krvi a dodržiavali sa tu všetky potrebné opatrenia, aby sa predišlo šíreniu nákazy koronavírusu. Odberné mobilné auto stálo dnes pred budovou obce v Starej Pazove od 8. do 14. hodiny. Podľa odbornej pracovníčky Červeného kríža Jasny Petrovičovej Živkovičovej dnes na túto výzvu v našej obci zareagovalo 60 dobrovoľných darcov, ale kvôli sprísneným podmienkam drahocennú tekutinu mohlo darovať len 39 z nich.
Mirko Jovanovič, pôvodom z Bieleho Poľa, ktorý už takmer 20 rokov žije v Starej Pazove, získal prvé miesto na tohtoročnej súťaži Združenia členov Matice srbskej so sídlom v Podgorici. Ide o rukopis románu Medzi čiernymi poľami, v ktorom sa hovorí o trojčlenej rodine v malom provinčnom meste na hranici Srbska a Čiernej hory koncom 80. a začiatkom 90. rokov. Odmenený rukopis by mal čoskoro uzrieť svetlo sveta v knižnej podobe. Mirko Jovanovič ako mladý autor získal už viacero ocenení, medzi inými napríklad cenu Mladý dis či cenu Laza Lazareviča. Doteraz vydal zbierku básni Kameňolom a román pre deti Pierko vtáka Doda. Jedna zaujímavosť viažúca sa k dnešnému dátumu. 30. júla v roku 1933 tragicky vo veku 24 rokov zomrel Svetozár Hurban, ktorý bol prvý školený herec z radu vojvodinských Slovákov. Bol hercom Srbského národného divadla v Novom Sade a Slovenského národného divadla v Bratislave. Narodil sa v roku 1909 v Turčianskom Svetom Martine. Bol najmladším vnukom vodcu slovenského národa doktora Jozefa Miloslava Hurbana. Meno dostal po krst otcovia strýkovi Svetozárovi Hurbanovi Vajanskom. Lásku k divadlu získal od svojej babičky Anny Jurkovičovej Hurbanovej a už ako 5-ročný mal vo svojej izbe bábkové divadlo s vlastnoručne vyrobenými figurkami. Do Starej Pazovy sa presťahoval s rodinou počas prvej svetovej vojny kvôli otcovej práci. Po základnej škole a gymnáziu sa vyškolil za herca v Belehrade a od roku 1928 sa profesionálne venoval divadlu. Mal mnoho plánov, no 30. júla v roku 1933 sa jeho život skončil, keď sa v Zemune počas plávania v Dunaji utopil. Zajtra v Srbsku začína nová sezóna Superligy Srbska vo futbale v rozšírenom formáte, kde bude zúčastnených 20 klubov. Minuloročný titul bude obhajovať Červená hviezda. Jednotlivé mužstva mali takmer mesiac a pol na prípravu, keďže minulá sezóna bola ukončená 20. júna a finále pohára sa odohralo o 4 dni neskôr. Minulá sezóna bola ukončená skôr kvôli koronavírusu. Pozrieme si aj predpoveď počasia. V piatok ráno by malo pršať, ale nie dlho. Pred obedom sa už vyjasní a bude polooblačno, ale veľmi teplo. Teplomer bude ukazovať od 23 do 33 stupňov a slabý dážď by mal sprchnúť aj neskoro večer. Vietor slabúčko zafúka prevažne zo severu. Nalistujeme si aj v meninovom kalendári tieto dni. Dnes oslavujú Julián a Nino, zajtra trojica Ernestína, Erik a Erika. Všetko najlepšie. Na záver ešte dodáme, že dnes je Medzinárodný deň priateľstva. Pekne ho oslávte. A to už bola posledná informácia. Majte sa pekne.